Celý zápas sme sa doťahovali, nemali sme nejaký zvlášť náskok. Bolo to vyrovnané, Komárno hralo dobrý basketbal. Ku koncu sme hrali tímovejšie a si myslím, že aj to rozhodlo. Boli tam veľké chyby, ktoré sme robili, hlavne v závere sme sa snažili tlačiť loptu dole a strácali sme tam jednu loptu za druhou, čo si nemôžeme dovoliť v takýchto dôležitých zápasoch. A každý, kto prišiel na ihrisko, odovzdal maximum a toto musíme hrať. Dneska nám chýbal od začiatku potom Barač, ktorý bol vylúčený, ktorý je bojovník. Keď sa aj Bilo a Raduka dajú do poriadku, tak môžeme rotovať hráčov a tú agresivitu mať stále. Výsledok nedopadol tak, ako sme si predstavovali. Rozhodli maličkosti a rozhodol Vlahovič, takže takto by som to zhrnul. Bohužiaľ nám chýbajú, zranil sa nám už druhý rozohrávač a myslím si, že to ovplyvnilo náš výkon a samozrejme aj našu sebadôveru a sebavedomie v útočnej fáze. Takže tam sme boli trošku rozhárani, bolo to improvizované a to bola voda na mlyn interistov, ale ich rozohrávač zahral skvelý zápas a myslím si, že on bol hlavne rozdiel. Bol to ťažký zápas. Myslím si, že rozhodli hlavne strelecký prejav Vlachoviča s Kozlikom ku koncu zápasa, ale myslím si, že sme robili nejaké zbytočné chyby v obrane. Hlavne dúfam, že na budúci sa to nebude stávať, že sa to zlepšíme. 90 bodov doma, skoro 90 bodov, to je dosť, aby ste dalo Komarnu. Na druhej strane chýbajú nám zranení hráči Bilik s Radukičem do rotácii, čo obidva sú hráči zo základu. Ideme ďalej, pozrieme sa na Nitru, koncentruje sa do ďalšieho zápasu. Trošku máme ťažší rozvrh, lebo z prvých 8 zápasov hráme 6 vonku. Po Nitre máme 10 dní čas, aby sme sa pripravili a myslím si, že na dobre sme cestili.